toto je môj tréning na vrch tela v príprave na Love Island. Srandujem, čo ste, ale uisťujem sa, že kebyže tam idem, tak budem mať najväčšie paprče. No a presne toto je zámer tohto tréningu. Po zhyboch s extra váhou ideme na môj kľúčový cvik na triceps a to je JM press na smitovke. Na normálnych tlakoch chceš mať lakeť rovno pod zapestím, ale tuto ideš zámerne lakťom nižšie, aby si to tlačil v podstate čisto cez triceps. Potom idem biceps s rovnou tyčou, kde je kľúčové držať lakte na jednom mieste a jenom zvedať. Ver mi, že ak ťa to dievča nechce, tak to nie je kvôli tvojej osobnosti. Chýbajú ti 2 centiaky na obvode rúk. No a najrýchlejšie ich získaš takýmito bodyweight skull crushermi. Môžeš ich robiť aj s tyčkou a keď ti plačú lakte, tak si kúp takéto návleky. Potom ideme kladivá s armblasterom. Tu idem iba jednu sériu, ale takú, že dobre pekne okorenenú. Najprv do zlyhania na jednej strane, potom do zlyhania na druhej, potom znovu tú prvú, potom tú druhú. Takto to stále striedaš, až kým sa nevieš ani pohnúť. Armblaster nutne nepotrebuješ, ale zafixuje ti lakte na jednom mieste, čo je super. Chcel som si dať aj dipy, ale celé bradla boli obsraté holubmi. Tak som šiel rovno na 1000 preskokov na švihadle. Švihadlo, ktoré ti ráta preskoky, armblaster aj návleky na lakte. Kúpiš na Gymbeam s kódom Jany 5 a keď sa ti tréning páčil, tak si ho ulož.